Po Denise Fulmekovej zavítal do Záhorskej knižnice v stredu 9. júna ďalší úspešný slovenský autor kníh ako Meso, Svíňa či Hnev, známy tiež svojou bohatou investigatívnou novinárskou činnosťou Arpád Šoltés. My sme ho vyspovedali v príjemnom prostredí knižničnej záhrady, v ktorej sa už pomaly pripravuje posedenie pre čitateľov. Podľa slov Arpáda Šoltésa nájdeme v jeho knihách príbehy normálnych ľudí v nenormálnych situáciách. Snaží sa poukazovať na nastavenie prostredia, aké typy týchto nenormálnych situácií vznikajú a akým spôsobom dokážu zomlieť úplne normálnych ľudí. V literárnej tvorbe Arpáda Šoltésa je samozrejme cítiť prepojenie toho umeleckého s jeho žurnalistickou prácou. Tých 25 rokov v žurnalistike mi pomáha najmä v tom, že poznám svoje postavy a poznám ich príbehy a potom sa veľmi ľahko píše. Vzhľadom na jeho dlhé roky praxe s investigatívnou novinárskou činnosťou sme sa nevyhli ani politickej téme. Aké podobnosti a rozdiely vníma Arpád Šoltés medzi celoštátnou a regionálnou politikou? Skúsenosť ma učí, že regionálna politika je, pokiaľ by sme brali, že stranickú politiku je vždy úplne iná ako tá veľká, že vznikajú úplne absurdné koalície v regiónoch a podobne, ale ten mechanizmus vykonávania moci je úplne rovnaký, dokonca často oveľa horší. Ja som ako novinár pracoval 10 rokov v regióne, vlastne na východe, a toto som tam zažíval denne, že jednoducho práve čím menšia obec, čím v podstate menej významný starosta, tým viac sa hrá na malého boha v tom svojom regióne a tak toto funguje. Myslím si, že naozaj aj na úrovni nejakých krajských samospráv. Ľudia sa ešte musia naučiť, že to sú ľudia, ktorí nám za naše peniaze slúžia a nie vládnu. Z vážnej témy sme však opäť prešli k literatúre a k tomu, čo on sám najradšej číta a kto sú jeho obľúbení autori. Ja aj keď viac píšem žáner, ktorý mám možno najbližšie k nejakej detektívke, keď to nie je čistokrvná detektívka, tak paradoxne detektívky skoro vôbec nečítam. V poslednom čase tak, že si pozriem, čo píšu iní. Ale zo súčasných slovenských autorov môj favorit je Ďuro Červenák. A teda keď čítam, ja čítam science fiction fantasy, že vyslovene mám dosť tejto reality vo svojej práci, čiže sa z nej snažím unikať. A zo svetových asi taký úplne top favorit je u mňa Neil Gaiman. A čo ďalšia kniha Arpáda Šoltésa? Pracuje teraz na nejakej? Ďalšiu knihu som mal odovzdať minulý mesiac. Už z nej mám asi 4 kapitoly. Hádam ju stihnem na tohto ročný vianočný trh a bude to zase ako kebyže z tohto vesmíru, len bude to už trochu iný typ príbehu, trochu iná forma písania. Rozhodol som sa pre prvú osobu a titul knihy bude Zlodej. To je už tak viac menej sme sa dohodli s vydavateľom, že to bude charakterizovať ten dej. Žiadna z tých kníh nie je úplne prostá politiky, ale žiadna z nich ani nie je vyslovene politická. Ale určite sa nejakým politickým súvislostiam môj zlodej, že zlodej nemá šancu sa vyhnúť politike v tejto krajine. Aspoň nie, keď chce kradnúť vo veľkom. Keďže zatiaľ pandemická situácia na Slovensku praje podujatiam, čitatelia sa môžu tešiť na návštevu ďalšieho slovenského spisovateľa, ktorý navštíví Záhorskú knižnicu v stredu 23. júna. Pozvanie do nášho mesta prijal Michal Hvorecký.